Čo by ste povedali asi, akému autu patrí tento kľúč? Teda vidíte, že jasne ide o nejaký Bavorák, ale je to klasický, nudný plastový kľúčik, ktorý nemá nejaké dedikované špeciálne funkcie. Človek by povedal, že to patrí nejakej X3 alebo nejakému doteraz bežne vyrábanému Bavoráku. V skutočnosti týmto kľúčikom plastovým, takýmto nudným otvárate auto, ktoré je naozaj výnimočné a ktoré patrí do úplne novej generácie automobilov, ktoré budú jazdiť po európskych, amerických, ale aj tých slovenských cestách. Konkrétne ide o novú iX3, ktorá patrí do vlny nových automobilov v novej klase. Keď automobilka BMW prvýkrát ukázala koncepty vozidiel v novej klase, mal som pocit, že konečne ide o inováciu, ktorá má potenciál veľmi zatriasť tým trhom s luxusnými vozidlami v tom prémiovom segmente. To nadšenie samozrejme časom trošku pominulo, už to vidím tak realistickejšie, že v skutočnosti BMW nevytvorilo úplne nový typ automobilov alebo úplne novú triedu automobilov. V skutočnosti ide o také normálne, bežné auto, jasné, s výkonom 345 kW, čo vôbec nie je samozrejmosť, ale stále to je normálna X3. Praktická, šikovná, s takými akurát rozmermi, s tým rozdielom, že toto auto jazdí už iba na elektrínu. To znamená, že tam tá rafinéria v pozadí nemusí vyrábať paliva pre toto SUVčko. V tomto videu sa nebudem zaoberať ani tak jazdnými vlastnosťami tohto vozidla, lebo to nechám na odborníkov, ako je Mároš Čabák, Mišo Karpat, Rasťo Chvála, chalanom z Autovín a Štartstopu a všetkým ďalším. Ja sa budem venovať predovšetkým tej praktickej stránke, či je tá X3 dosť praktická a šikovná na to, aby ste v nej vozili svoje deti, aby ste to auto používali na taký ten každodenný normálny život. Ja teda chytím do ruky kameru zo statívu a prejdem si s vami to auto takto z pohľadu prvej osoby. Ako som hovoril, že je ten kľúčik taký nudný, taký klasický, v skutočnosti to nie je taká kritika, lebo ja som rád, že BMW sa vydalo takouto klasickou cestou, bez toho, aby robili nejaké divoké špekulácie. Je to klasický obyčajný kľúčik, ktorý v sebe obsahuje aj teda tú kovovú časť, teda ten kovový kľúčik, ktorým stále môžete otvoriť auto, aj keď nefunguje náhodou tá baterka. No a keď to auto odomýkam, nedejú sa žiadne divoké efekty, je to všetko také tichučké. Vôbec som si všimol, že aj to zamykanie, odomýkanie je naozaj tiché na tomto aute. No a tá nová X3 pôsobí takto naživo naozaj robustne, ale stále si zachováva také akurátne rozmery kompaktného SUVčka. Aj keď je pravdou, že už je tak veľká alebo väčšia ako prvá X5. V prípade tejto testovanej verzie tu máme teda model 50 X-Drive, ktorý ale je obohatený o takéto krásne športové M prvky vďaka M paketom. Tuto je už nové logo značky BMW. Ono vyzerá vlastne skoro tak isto ako doteraz. Ono je len trošičku vyladené. V tomto prípade je také členitejšie, pokiaľ ide o materiálovú pestrosť. Pôsobí tak decentnejšie. Veľmi fajn vlastnosť tejto novej iX3 je, že jednak, že má postrekovanie zadnej kamery, ale čo je hlavné, že je tu konečne taký veľký spínač otvárania kufra. Nielen taký maličký výstupok, ale hoci kde stlačím túto prst, tak otvorí sa mi kufor. A ten kufor je teda nielen priestranný, ale páči sa mi aj to jeho technické vybavenie alebo praktické vybavenie. Máme tu teda klasické háčiky na zavesenie tašiek. Sú tu také pomerne robustné háky, ktoré sú teda plastové, ale naozaj pôsobia pevne a odolne. Takže aj ťažšie tašky tam kľudne môžete zavesiť. Máme tu samozrejme, že adaptačné prvky pre sieťku. Potom je tu odkladací priestor na boku takisto so sieťkou. Máme tu elektrické vysúvanie ťažného zariadenia. A pod podlahou je ďalší priestor na povinnú výbavu a menšie predmety. Je to celkom veľký ten priestor s tým, že páči sa mi, že na tomto boku je tu ešte ďalší skrytý odkladací priestor, je plastový. Myslím si, že možno bude aj vodotesný, lebo nenachádzam tam žiadne nejaké škáry. BMW nám tu pribálilo aj sieťkový program, ktorý viete využiť na to, aby ste si spevnili náklad, ktorý nosíte. Vidíte, že ja tu mám už nejaké DJI kamery a neviem čo všetko.
A tým, že tento spodok je trošku dvihnutý, tak tie takéto menšie predmety nebudú lietať dopredu, dozadu, keď budete jazdiť. Toto je tak výraznejšie spevnené, je to taký tvrdší plast a toto je úplne iný materiál, než na ktorý sme zvyknutí v prípade krytov batožinových priestorov. Je to taký príjemný materiál, na ktorý sa nelepia chlpy od nejakého psa, takže to bude oveľa ľahšie udržiavať. Páči sa mi, dobre to spravili. Plus to, že tak ako predtým tu máme takéto zakrytie týchto prvkov, ktoré by inak boli také škaredé, masné. BMW ich zakrylo, aby zachovalo čistotu vozidla, čo je fajn. A dvere sa teda otvárajú, zatvárajú automaticky s tým, že máme tu aj tlačidlo, ktorým vieme to auto nielen zavrieť automaticky, ale aj zamknúť. To, čo mi tu chýba, asi to vidíte, nejaké páky na sklápanie zadných sedadiel. Musíte si poradiť tak sami, že pôjdete k tým zadným sedadlám a tam si ich sklopíte manuálne, pretože tá vzdialenosť je taká veľká, že odtiaľ to nespravíte. Tie sedadlá sú aj polohovateľné pomocou tejto textilnej úchytky, ale viete ich teda aj sklopiť pomocou nich. Toto bočné je aretované. Naozaj tam drží pevne. Nie je to úplne v rovine. A aby som sklopil to druhé sedadlo, tak musím prejsť na druhú stranu. A teda toto ľavé sedadlo sa sklápa spoločne so stredným a v takom prípade sú spoločne aretované. To stredné nie je v spodnej polohe aretované len vtedy, keď sa sklápa samostatne. Ten priestor potom vyzerá celkom veľkoryso, čo je jedna z takých príznačných vlastností aj doterajšej X3, ako elektrickej, tak benzínovej, naftovej. Nové elektrické bavoráky majú aj ďalší batožinový priestor, ktorý je tuto vpredu, pod prednou kapotou. Obyčajne sa tomuto priestoru hovorí frunk, alebo frank, neviem ako teda sa to vyslovuje správne. Tú páčku je potrebné potiahnuť dvakrát, čo je typické pre BMW, a sprístupní sa takýto batožinový priestor, ktorý bol kedysi motorový priestor. Toto je asi to jediné, čo budete ako vodič potrebovať riešiť. To je voda do ostrekovača, ktorá je takto pekne prístupná. No a ten samotný priestor sa otvára, takto. A má aj aretáciu v hornej polohe, OK. Ako vidíte, tak ten priestor je dosť znečistený. Teda keď jazdíte, tak medzi týmto svetelným panelom skleným a prednou kapotou je škára, cez ktorú prenikajú nečistoty sem donútra, ale dá sa, že až sem donútra samotného odkladacieho priestoru nepreniknú. Taká mäkká guma to je. Ako vidíte, tak môžete sem naložiť, neviem, či to je vidno na kamere, 10 kg. Ja tu mám teda sadu na opravu kolesa a celkom veľký je ten priestor. Taký šikovný. V každom prípade je to pridaná hodnota. Stále neplatí, že všetky elektromobily sú vybavené týmto predným batožinovým priestorom. Mnohé tu majú iba také zakrytovanie, niektoré ani len to. A fakticky motorový priestor. Ako som povedal, toto auto sa tankuje elektrínou. Máme tu už teda elektricky a automaticky ovládané dvierka. Má to ináč jednu veľkú výhodu v porovnaní s tými dvierkami, ktoré elektrické nie sú, teda elektricky ovládané. Že vy keď sa rozbehnete s tým autom, tak sa nikdy nestane, že by vám tie dvierka zostali pootvorené a že by prípadne odleteli. Teraz sa to snažím otvoriť a už to nejako nejde. Je to úplne klasická zostava. Toto veľmi oceňujem, že je to také praktické, že táto záslepka tu drží. Takže nie je to taká nejaká gumená záslepka, ktorá by visela na takej šnúrke a časom samozrejme odpadne. Tuto je to taký pomerne šikovný mechanizmus a je tu teda aj tlačidlo pre odblokovanie zaistenia nabíjacieho kábla. Páči sa mi, že to len tak ťuknem do toho a ide to samé dole. Pekne vymyslené. Čo zase nie je podľa mňa pekne vymyslené, to sú tieto kľúčky dverí.
Nie je to šťastné riešenie. Ako náhle odomknem kľúčom, tak sa otvoria samé. Takisto sa zatvárajú same bez toho, aby som ich musel nejako manuálne vyklapať. Lenže pokiaľ nestlačím to tlačidlo, tak sa neotvoria. Ani sa nedajú nejako vysunúť. To je dosť nepraktické. Navyše to otváranie je také, že keď tie kľúčky trošku potiahnete smerom dole, tak neotvárajú sa úplne ľahúčko. Chcel som tým povedať, že deti budú mať trošku problémy s tým otváraním, ale aj keď tuto z tejto zadnej strany je tu nejaký mikrospínač, ktorý tie dvere otvorí trošku. Takže vlastne vy nemusíte ťahať silou alebo vytiahnuť tú kľúčku, ale iba tam stlačíte mikrospínač, ktorý je ale úplne minimalistický, že ani necítiť na prstoch nejaké cvaknutie. A ešte zaujímavejšia je táto druhá kľúčka, ktorá je vnútri dverí. BMW to spravilo podľa mňa úplne vynikajúco. Nie je tu klasická kľúčka, ktorú by ste zachytili a potiahli ku sebe, aby ste následne museli tlačiť do dverí. Toto iba prstom tak pohnete a už otvárate dvere. Je to podľa mňa šikovne vymyslené, lebo nemusíte robiť vlastne dva pohyby, stačí iba ten jeden. Toto je typ kľúčky, ktorý sa im páči. Niektoré auta majú napríklad tlačidla túto niekde, stlačíte to palcom, otvoríte, čo tiež je OK. Pokiaľ ide o celkový dojem z tej zadnej časti interiéru, tak to BMW si zaslúžilo moje pozitívne hodnotenia, pretože páči sa mi na tom aute jednak to, že je tu strašne veľa úchytiek pre zadných pasažierov, kam si môžu zavesiť nejaké prvky, ja neviem, napríklad držiaky na tablet, držiaky na mobil, alebo čokoľvek iné. A zároveň majú tuto hore hneď niekoľko záchytných prvkov pre zavesenie tašiek alebo oblečenia. Tu je vlastne jeden taký naozaj pevný plastový háčik a tu je potom ďalší pre zavesenie vešiaka. V tejto verzii mi tu chýbajú odkladacie priestory na zadnej strane predných sedadiel, čo je zase tá nevýhoda, ale tento bočný priestor je pomerne slušný. Úplne v pohode sa sem zmestí a 1,5 litrová fľaša. Toto stredové sedadlo sa dá vyklopiť do polohy lakťovej opierky. Nie je tu žiadny nejaký vysúvací modul. Sú tu iba dva obyčajné nápojové sloty s takýmito pasívnymi aretačnými prvkami. Oni sú vyrobené z gumy. Kto vie, ako dlho to vydrží, ale napríklad plechovku to vie dobre udržať a takisto aj trošku väčšiu fľašku. Aj celé sedadlo si teda môžete takto sklopiť. V takom prípade tu máme tunel vedúci z interiéru do kufra, alebo teda naopak. Môžete tu prevážať dlhé predmety v podstate až do prednej časti. Ale nemá to nejakú aretáciu, takže toto sedadlo stále tak trošku poskakuje. Ak tam naložíte nejaký ťažší tovar, tak bude vám teda poskakovať na ceste. Potom tu máme nezávislé ovládanie klimatizácie, alebo teda možnosť nastaviť si aj výduchy, aj teplotu. Tieto zadné výduchy klimatizácie sa dajú ovládať takto normálne, mechanicky. Čo je fajn, lebo tie predné, tak tie už mechanicky nenastavíte. Tam treba všetko robiť len cez ten displej. Podľa mňa je to nešikovné, nepraktické, nebezpečné riešenie počas jazdy, lebo tá klimatizácia je to, s čím sa babrem počas jazdy najviac. Teraz zadní pasažieri tu majú takisto aj dva nabíjacie konektory na USB-C. Celkovo tie priestorové pomery považujem za veľmi fajn. Ja ako dospelá osoba s takou priemernou postavou a výškou 175 cm tu mám krásne veľa priestoru na kolená, ale aj na ramená a takisto na hlavu. Neviem, či to je vidno dobre na kamere. Tu mám naozaj veľa priestoru. Myslím si, že aj osoby, ktoré majú okolo takže do 2 metrov, sa sem ešte zmestia pomerne fajn. Aj napriek tomu, že vozidlo je fakt technologicky vyspelé, tak jednu vec BMW stále nespravilo v prípade iX3, aspoň teda v tejto verzii, a to je teda elektronický zámok dverí alebo teda elektronická detská poistka. Je tu stále normálna skrínka na kľúčik. Pokiaľ chcete urobiť zámok dverí, tak musíte to spraviť tuto a potom aj musíte to odblokovať samozrejme. To mi nepríde ako technologicky nejaké vyspelé riešenie. Ak uvážim teda, že elektronické detské poistky majú aj neprémiové automobilky.
A potom tu je ten priestor vpredu. To je vlastne to, čo vás ako majiteľa bude asi zaujímať úplne najviac. A práve ten interiér vpredu bude aj najviac kontroverzie. No tak ten volant, ľudia na to môžu mať rôzne názory. Ja si ten svoj ponechám, aj keď, no dobre, niečo predsa len poviem. Ľudia sa sťažujú na to, že ten volant vyzerá že veľmi čudne a že pripomína v podstate také nejaké čínske lacné auto, takú nejakú zvláštnu napodobeninu Bavoráku. A hlavne čo mi vadí, že nie je jasné, že aká je orientácia toho volantu. Že vlastne či má byť takto? Či má byť takto ten volant? Nikto na to nevie prísť. Toto je teda tá východisková poloha. Zvláštne je to, že tie ramená sú hore a dole. A toto, čo vyzerá ako bočné ramená, v skutočnosti nie sú mechanicky prepojené. Je tam medzi nimi, je tam medzera teda medzi stredovou časťou volantu a samotným vencom. Taká tá praktická skúsenosť je podľa mňa veľmi dobrá. Mne sa ten volant drží veľmi dobre, páči sa mi to sploštenie v spodnej aj v hornej časti. Čo ale zase pozitívne nehodnotím, to sú tieto senzoricko-mechanické tlačidlá. No, neviem. Majú haptickú odozvu, takú vibračnú. Možno to aj budete počuť. Ale z tej mojej skúsenosti z tých pár dní sa veľmi ľahko znečistujú. Keď máte napríklad nakremované ruky, tak tam budú stále také šmuhy. Nevyzerá to pekne. Myslím si, že BMW od toho časom trošku ustúpi. V každom prípade toto je M-kový volant. V tej základnej X3 dostanete volant, ktorý vyzerá trošku inak. Takisto ako vzadu, ako vodič mám aj takú modernú kľúčku dverí na jeden prst. Páči sa mi toto riešenie. Je to tu podľa mňa trošku šikovnejšie ako to, čo má Volkswagen, že sa takto chytíš takto páku a posunieš ju ku sebe. Ovládanie sedadla je vyriešené takýmto spôsobom. Je to riešenie, ktoré poznáme už aj z iných modelov, aj povedzme z Mercedesu. Považujem to za dobré riešenie, lebo je to na dosah, je to šikovné, je to praktické. V tomto prípade sú tu teda, ako vidíte, aj ovládače na zamykanie, odomykanie auta. Je to dobre urobené, lebo to nie je potrebné hľadať niekde v displeji alebo v tejto hornej alebo tomto hornom paneli. A je tu takisto aj táto funkcia, teda to tlačidlo pre vyvolanie rozšírených funkcií sedadla. Je tu aj teda jednak polohovanie s pamäťou, ale aj funkcia masáže s niekoľkými teda režimami. Neviem, koľko ich bude teraz odhadom, 7-8. Trochu ma sklamala, lebo nie je taká intenzívna a taká bodová ako napríklad na Xpengu alebo na Mercedese. OK, je to stále lepšie ako nič. Sedadlá sú v tomto prípade aj klimatizované, aj vyhrievané, aj klimatizované. Ide o elektromobil, takže tá výkonnosť tej ventilácie aj toho vyhrievania je naozaj dobrá. Samozrejme aj volant je vyhrievaný. To ovládanie klimatizácie sa robí cez toto tlačidlo, ktorým zapnete tento panel. No, je to ako na Tesle, alebo na Xpengu, alebo najnovšie aj na Mercedes CLA, že tie výduchy si smerujete takýmto pohybom. Nie je to zlé riešenie, ale podľa mňa je to nepraktické. Oveľa šikovnejšie by bolo, keby som vedel s týmto manipulovať. Áno, to stále sa dá, ale nie je to vôbec praktické. A kto vie, či sa to nepokazí, keď to budem tak robiť fyzicky. Toto nie je úplne ideálne riešenie, ale pravdou je to, že BMW má tieto časti vyhradené pre spodnú časť obrazovky bez ohľadu na to, čo sa deje na tej hlavnej. Veľké plus je samozrejme tento odkladací priestor, ktorý tu ako vodič mám. Jednak mám tu miesto na mobilné telefóny. Je fajn to, že vlastne sa zmestia dvoje a k tomu tu ešte mám dva nabíjacie konektory, teda jeden je aj dátový. A obidve sú USB-C a dva nápojové sloty. Je to fajn vyriešené. Je tu dosť veľa priestoru aj tuto teda vo dverách. Ako vidíte, taká politrovka úplne bez problémov mi tam lieta. Asi 1,5 by som sem dal bez nejakých starostí. S tým, že čo mi na tomto aute chýba, tak to je miesto pre odloženie okuliarov. Musel som to dať sem. Tá lakťová opierka je celkom
celkom hlboká. Tento stredový displej s týmto veľmi atypickým tvarom, OK, je to taká divočina. Rozumiem tomu, že BMW potrebuje zaujať aj ľudí, ktorí sa rozhodujú, povedzme, trochu viacej impulzívne alebo chcú mať niečo extravagantné. Celý tento infotainment je tomu prispôsobený a vlastne celom interiéri nachádzame tieto poligónové motívy. Také tie, nazvem to, že kryštalicko, poligónovo, lesklo, neviem aké motívy, ktoré majú pôsobiť luxusne. Za mňa to pôsobí skôr ako taká snaha o vyvolanie dojmu luxusu, ale to materiálové vyhotovenie je v podstate to sú všetko plasty. Ten samotný infotainment, teda vrátim sa k nemu, za tých pár dní na mňa pôsobilo pomerne prehľadne. Je tu veľa takýchto aplikácií, ktoré vám teraz tu prebehnem, ale nebudem sa venovať každej jednej z nich. Podstatné je to, že všetky nastavenia sú združené pod touto ikonou auta. Je tu veľa možností, ktoré si viete prejsť. Vrátanie samotných jazdných vlastností, viete si konfigurovať teda jazdné profily, vaše obecné zážitky z jazdy. To nastavenie má niekoľko možností. Nastavujete reakcie pohonu, riadenie, rekuperáciu energie. Toto musím povedať, že nepasuje mi tá adaptívna rekuperácia, pretože samočinne to auto brzdí práve vtedy, keď to nepotrebujem. A ja som si ju teda vypínal. BMW už nemá žiadne tlačidla tuto pod volantom. No takže, keď chcem zapnúť napríklad stretávacie svetla, hmlovky, tak musím ísť cez toto menu. Viaceré funkcie, ktoré tu nachádzame, sú previazané na vaše BMW ID konto, napríklad tieto efekty. Napríklad uvítací rozlúčkový pozdrav, to všetko si viete nastaviť na tomto aute podľa svojho gusta, s tým ale, že potrebujete byť prihlásení. Ja som sa do tohto auta neprihlasoval. No ale tento stredový displej nie je teda to úplne najhlavnejšie. Asi ste si všimli, že tuto pred volantom nie je žiadny prístrojový panel. Ten sa presunul tam dopredu. Tento Panoramatic View, ako nazval tento displej výrobca BMW, mi príde celkom prakticky. Nevedel som, ako to bude vyzerať v realite. V skutočnosti sa im to dosť podarilo spraviť pekne, že jednak je ten displej veľmi dobre čitateľný a navyše je ďalej ako ten tradičný prístrojový panel, takže sa pozeráte viac na cestu. Myslím si, že BMW bude mať s týmto veľký úspech, že postupne sa bude tento typ displeja objavovať vo všetkých autách. Zdanlivo by sa mohlo zdať, že nepotrebujete tým pádom ani head-up display a je to aj pravda, aj keď toto auto má head-up display. Pomocou tlačidel na volante si viete nastaviť aj niektoré iné režimy. Viete si tam napríklad zobraziť mapy alebo údaje za samotnú jazdu. Napríklad teraz tu vidíme, že so 61% batériou môžem prejsť až 521 km v tom maximálnom režime, prípadne priemerne 334. Ten dojazd je ináč celkom dobrý na tomto aute. Nie je tu nikde tlačidlo štart. Namiesto toho sa štartuje tým, že iba nasadnete, zapne sa automaticky ten infotainment, vy zaradíte Dčko a môžete ísť dopredu. Samozrejme, že keď som sa nezapol, tak bude to húkať. A dosť nepríjemne. Myslím si, že nikto už na BMW nebude chcieť jazdiť bez zapných pásov. Ako som hovoril predtým, je tu niekoľko jazdných režimov, ktoré si ako vodič viete nastaviť. Za mňa je škoda, že to tlačidlo pre nastavenie jazdných režimov nie je tuto. To fyzické tlačítko je stále hodnotnejšie ako to virtuálne. Ja tu mám nastavené 4 jazdné režimy. Ten Personal, Sport, Efficient a Silent. Ten športový jazdný režim vám ukáže to najlepšie z tých jazdných vlastností tohto bavoráku, alebo to najvýkonnejšie. Pravda je to, že tých 345 kW je naozaj taký pôsobivý výkon, že vy nebudete mať nikdy žiadny problém s predchádzaním alebo s tým, že budete chcieť zaujať nejaké dievča alebo kamoša, ktorého odveziete v aute. Za mňa je pri týchto vysokých výkonoch najpodstatnejšie práve to, že keď nastane na diaľnici nejaká situácia, ktorá si vyžaduje, aby ste ju rýchlo opustili, tak výkonné auto vás nedokáže dostať okamžite. Tak ako pri motorkároch, že motorkár sa pri komplikovanej situácii nemá na ceste zastaviť, on má vyklúčkovať a rýchlo odísť preč. A s takýmto autom to dokážete spraviť v priebehu 2 sekúnd, lebo ten nástup krútiaceho momentu je tak enormný a tak masívny a okamžitý, že vy nemusíte čakať na to, kým sa
ten motor dostane do tých ideálnych otáčok. Tým, že tu nie sú žiadne prevodové stupne, je tu iba jedna bezstupňová prevodovka, ktorá teda akorát nastavuje to, či idete s autom dopredu, dozadu, tak nemusíte čakať na preraďovanie. Neviem, či je na mikrofóne počuť ten zvuk, ktorý vydáva toto auto z reproduktorov, aby vám doprialo taký pocit zo športovej jazdy. Je to taký ten príznačný BMW zvuk, ktorý nie je ani vesmírnou loďou, ani spaľovacím autom, takým niečím medzi tým. To nastavovanie klimatizácie počas jazdy, nie je to úplne šikovné. No, treba sa na to pozerať, treba sa na to sústrediť. Bolo by za mňa oveľa šikovnejšie, keby som to vedel používať týmito výduchmi. A čo teraz nerozumiem je, že ten displej je strašne horúci. Ja neviem teda, že prečo. On sa asi tak naozaj zahrieva len tým, že je rozsvietený. To je dosť čudné. Keď takto pohybujem tými virtuálnymi výduchmi, tak ja cítim, ako ma to páli na prste. Taký zvláštny pocit. Tým, že ide o príslušníka novej generácie vozidiel, tak samozrejme, že sú tu všetky prítomné tie asistenčné systémy, ktoré ma udržiavajú v strede jazdného pruhu, dávajú pozor na všetky vozidlá, ktoré sú v mojom okolí, či nedochádza k nejakým kolíznym situáciám a aj samočinne vedia teda zatáčať. Teraz som zapol asistent zmeny teda jazdného pruhu a moc som tomu nedôveroval popravde. Teraz mám zapnuté všetky tie funkcie, ale do tej zákruty ja sa toho bojím. Ja by som ho nenechal. Nech je úplne samočinný, lebo vyzeralo to, že pôjde veľmi tesne okolo toho zvodidla. No neriskoval by som to. A také Hyundai a Kia to majú vybavené úplne spoľahlivo. Ale za takýchto bežných okolností, keď sú tie pruhy dostatočne viditeľné a to vozidlo predo mnou jazdí tak stálo a zákruty nie sú výrazné, tak to vyzerá, že to dokáže pomôcť alebo teda trošku odbremeniť vodiča od všetkých úkonov. Ale cítim, že to auto lieta z jednej strany na druhu, že to nie je taký ten že to nie je takéto udržiavanie úplne v strede jazdného pruhu, ako som zvyknutý napríklad z môjho Hyundai i30. Ale lietam z jednej strany na druhu, že udržať ma v strede to auto nevie úplne spoľahlivo. Ďalšia zvláštnosť. Očakával by som, že v novej klase to bude robiť úplne samočinne a odvezie ma z Bratislavy do mostu pri Bratislave bez toho, aby som zachytal volantu. Ale stále tak nie je. Samozrejme, že názor na estetiku to je vecou každého osobného vkusu. Každý má na to nejaký iný názor. V každom prípade táto cesta, ktorou sa vybralo BMW, má byť aj trochu kontroverzná. Má v tom byť trošku takej polarizácie snať. Ale v každom prípade ľudia si to auto stále budú kupovať, to je úplne jasné. Aj keď my niekedy, takí konzervatívnejší, sa pozeráme na dizajny nových aut veľmi kriticky. Pravdou je, že pokiaľ sú tu zákazníci, ktorí sú ochotní si to auto kúpiť, tak asi je to OK.